Na Slovensku žije 14 národností a koncom októbra na pôde okresnej knižnice Dávida Gutgesela sa venovali národnosti rusínskej, ktorej reč si uctili a oslávili na literárno-spoločenskom podujatí Môj jazyk, moje korene. Okresná knižnica Dávida Gutgesela organizuje v podstate už 5. ročník literárnej súťaže. Červená ruža še nerozvíjala, ona še bude rozvíjať. Rusínske umenie a kultúra je nádherné a sme veľmi radi, že môžeme ho sprostredkovať širokej verejnosti. Podujatie Môj jazyk, moje korene je súťaž, v ktorej sa prekladá slovenský umelecký text do jazyka rusínskej národnostnej menšiny. Určená bola rôznym vekovým kategóriám, pričom umelecký text na preklad si súťažiaci vyberali sami, prípadne za pomoci učiteľov či rodičov. V tomto roku bolo rekordne prihlásených účastníkov v počte 20. Toto tak neznám, či budú znať poistý, ale celkom mi to páči, aké to bolo. Podujatie bolo obohatené aj besedou, na ktorej vystúpili manželia Jana Truščinská-Siva a Vladislav Sivý, členovia Rusínskeho komorného divadla v Prešove. Vo všeobecnosti o rusínskej kultúre, o problémoch v nej, o divadelnom umení, o tvorbe hudobnej, spomínali sme na počiatky televízneho vysielania, rozhlasové vysielanie rusínske. Tak to taký prierez od tých čias porevolučných vlastne až po dnešok. Mária Kondrátová z Beloveže začala písať v roku 2015 a v tomto roku pokrstila svoju prvú knihu pod názvom Básničky a príbehy z Beloveže. Krátky úryvok z knihy v materinskom rusínskom jazyku autorka predniesla aj na podujatí. Naša Beloveža v dolini staviana, že je tu Rusini. Odavna, pradavna, bilo vežo naša, to je naša mati, da što mu bešati, jak se li pozvidati. Poviš nam, jak teša do nedavna mala, jako je to radosti, či žalju zaznala. Ťažko ja tu žila, a i bidovala, i radosti jem ša dočekala. A ši vám, Pane Bože, za všetkých Rusinov ďakujeme, že ši svý rusínsky jazyk dotrimujeme. V rámci projektu Môj jazyk, moje korene na podporu rusínskej národnostnej menšiny sprístupnili vo výstavnej sieni okresnej knižnice Dávida Gutgesela výstavu obrazov Jozefa Petrišáka z Beloveže pod názvom Byzantské umenie na Slovensku a knižné tvorby Míra Žolobaniča, ktoré si môžete prísť pozrieť do 30. novembra. Zimo sa podujaťu darilo aj dále, tak jak do tej pečie. Zimo sa toto vzájomné spoznávania našich komunít, že by sa rozširovalo dále, že by bolo na prospech všetkých. Čo sme žele, čo zahrať.